Dobrý deň. Ahoj. Vítajte pri vysielaní školskej televízie Schola Pictus. Sme radi, že sa vám naša premiéra páčila a už tu máme prehľad dnešnej relácie. Znova sme si, v úvodzovkách, posvietili na našich prvákov. Žiaci 1. až 4. ročníka si pripomínali Svetový deň zdravej výživy. Mesiac úcty k starším v klube dôchodcov číslo 5. Halloweenské príšery postrašili nielen škôlkarikov a žiakov našej školy, ale aj dospelých. K tradičnému zberu papiera tentoraz pribudol aj zber vrchnáčikov od PET fliaš. V polovici októbra vyšlo nové číslo školského časopisu Kryštálik. Reprezentanti školy musia okrem kvalitného výkonu v tej ktorej disciplíne spĺňať aj niečo naviac. Príkladom pre našich beatboxerov by mohli byť napríklad aj 4 členovia streleckého krúžku, ktorí okrem iného spĺňajú aj predtým spomínané naviac. V rubrike Chválime, kritizujeme, niekoho potešíme, ale niekoho aj pošteklíme. V záverečnom bloku nášho spravodajstva sa dozviete vyhodnotenie súťaže Aj ty to vieš a prezradíme vám aj nové súťažné otázky. V minulom vysielaní našej televízie sme prváčikom sľúbili, že ich navštívime. No tentokrát sme ich navštívili so Snehulienkou, s trpaslíkmi a čuduj sa svete, dobrou Ježibabou. Prečo? Lebo pred sebou mali ďalší veľký deň strávený v škole. Boli totiž pasovaní do prváckeho cechu, čo znamená, že sa stali ozajstnými žiakmi našej školy, a teda aj našimi spolužiakmi. Ale nebolo to až také jednoduché. Museli splniť niekoľko úloh. Prejsť zlatou bránou, zistiť, z ktorej rozprávky pochádzajú rozprávkové postavičky a povedať, kto a v akom poradí ťahal v rozprávke repku. Prvý bol detko, druhá bola babka, potom vnúčka, potom psíček, potom mačička a potom nakoniec myška. Vynikajúco. Každý prvák by mal po niekoľkých týždňoch v škole už poznať niektoré písmená. Ich ďalšou úlohou teda bolo vytvoriť z písmen písmenkovú rodinku. Po zvládnutí tejto úlohy ich čakala takisto nieľahká práca, v ktorej mali k skupinkám predmetov priradiť správne číslo ich počtu. Ako sami uvidíme, naši prváčikovia si poradili aj s matematikou. Posledná úloha bola o poriadku a hlavne o poriadku v skrinkách, ktorých majú žiaci prezúvky. Ukážkou, ako to niekedy v týchto skrinkách vyzerá, boli kôpky prezúviek, z ktorých si každý čo najrýchlejšie mal vybrať tie svoje. Že to bol skutočný boj o prvenstvo, vidíme sami. Ale veríme, že aj ponaučenie, že šatňová skrinka má vyzerať celkom inak.
Že prváci berú angličtinu naozaj vážne, presvedčte sa sami. English every day. One, two, three. School is here. One, two, three. You eat me. One, two, three. We are zipping. A teraz to najdôležitejšie, pasovanie, ktoré sa začalo zložením slávnostného sľubu. Náš trpaslík vám prečíta slávnostný sľub, ktorým sa zaviažete spoločným zvolaním, tak sľubujeme. My prváci sľubujeme, že sa učiť zo nebudeme. Vo všetkom vždy vás poslúchneme, po chodbách behať nebudeme. A na obede prázdne taniere odnesieme, pri chode dvere podržíme, keď vás starších uvidíme. A preto buďte ku nám všetci milí, sľubte nám v tejto chvíli. Po hlasitom zložení sľubu už nastal samotný akt pasovačky prvákov. Prvému z nich to veľmi nešlo, ale ostatným to išlo perfektne. Týmto ťa pasujem za prváka. Ďalšia príde Viktória Horníková.
Ako vidíme, noví, teraz už naozajstní žiaci našej školy mali zo slávnostného pasovania a zaiste aj z nových uší veľkú radosť. A spevom sa popod Zlatú bránu odobrali do svojich tried, kde na nich už čakali princezná a zviežidabol. Ahoj, ako sa voláš? Mimka. A páčilo sa ti pasovanie? Áno. Si rada, že si už naozajstnou žiačkou tejto školy? Áno. Páčia sa ti uši, ktoré si dostala? Áno. Aj tebe sa páčia? Áno. A ktorá postavička sa ti páčila najviac? Snehulienka. A tebe? Snehulienka. Rada by si zostala ešte v škôlke, alebo by si chcela pokračovať do ďalších ročníkov? Pokračovať do ďalších ročníkov. A ty? Pokračovať do ďalších ročníkov. Tak to som rada. A čo najviac robíte v škole? Angličtinu. A ty? Angličtinu. Dobre. A ktoré uši si budeš od dnes umývať? Tie, čo máš papierové, alebo tie svoje? Tie svoje. A ty? Tie svoje. Dobre, tak to som rada. Svetová organizácia Spojených národov pre výživu a poľnohospodárstvo vyhlásila v roku 1975 Svetový deň zdravej výživy. Každoročne sa tento deň pripomína vo viac ako 150 krajinách sveta 16. októbra. V našej škole sa dôležitosť zdravého stravovania pripomína samozrejme častejšie. Ale najväčšiu radosť mali z tohto dňa žiaci 1. a 4. ročníka, ktorí sa nielen dobre napapali, ale im aj odpadli 2 vyučovacie hodiny. Takže nám povedz svoje meno Miška Hrybala. a povedz nám, aké je tvoje obľúbené ovocie. Hruška a jablko. A mamka ti dneska pripravila nejaké jablčko alebo hrušku? Veľa zeleniny aj ovocia. Laura Ivanová. A povedz nám, čo ste si dneska pripravili ako vaša trieda na tento deň zdravej výživy. Tanec, súťaže. A ovocie alebo zeleninu nejakú? Tiež. A akú? Papriku, redkvičku, uhorku, paradajku. Dobre, a ešte nám povedz, aká je tvoja obľúbená zelenina. Paprika. Romana Ivanová. A čo teraz papáš? Chlieb s pomazánkou. A akou? Rybacou aj mrkvovou. A chutí ti to? Áno. Je to veľmi zdravé, že? A ešte nám povedz, aké je tvoje obľúbené ovocie. Pomaranč. Dobre, ďakujem. Skôr ako sa všetci pustili do jedenia výživných dobrôt, od úst svojich učiteľov sa dozvedeli, prečo je dôležité zdravo sa stravovať, čo je zdravá výživa a aké sú dôsledky nesprávnej výživy detí. Nechýbali ani zábavné súťaže. Žiaci 1. a 2. ročníka súťažili v oberaní jablk, hrušiek a sliviek, tretiaci pre zmenu skladali jablkové a hruškové puzzle a štvrtáci pretekali v rýchlosti nosenia ovocia. A keďže vieme, že zdravé je aj tancovať, jednu zo svojich choreografií nám zatancovali dievčatá z tanečného krúžku. Na záver si všetci pochutnali na chlebíkoch so zdravými nátierkami, ktoré starostlivo pripravili naše tety kuchárky. Každému zdravá desiata chutila
a všetci odchádzali nielen s plnými brúškami, ale aj plný dojmov z pekne prežitého popoludnia. Október je aj mesiacom, kedy si naši dôchodcovia pripomínajú jeseň svojho života. Aby ju prežívali radosnejšie a spokojnejšie, každým rokom ich chodievajú potešiť kultúrnym programom aj naši spolužiaci. Klub dôchodcov číslo 5 v Michalovciach boli tentokrát pozdraviť prváci z prvej B triedy. Pre babky i detkov pripravili spolu so svojimi učiteľkami pani Morovskou a pani Šafovou pásmo v slovenskom, ba i anglickom jazyku. Nie, že by naši starší spoluobčania boli doma aj v angličtine, ale skôr im chceli povedať, aby sa o ich budúcnosť nebáli a že sa vo svete určite nestratia. Na záver im odovzdali darčeky, ktoré vlastnoručne vyrobili na hodine anglického jazyka. Že vás vyrušujeme, ale rok sa už pomaly končí a zase k nám privítal Halloween. Halloween nie je veľmi tradičný pre naše Slovensko, ale takto by sme vám chceli ukázať, alebo ako to robia iní ľudia v krajinách, kde sa hovorí po anglicky. No, detičky si zoberú masky a chodia od domu k domu, hovoria trick or treat, čiže buď nám niečo dáte, alebo vás postrašíme. Tento sviatok sa slávi na deň všetkých svätých, čiže 31. októbra v večer na 1. novembra. Takže, keby ste nám niečo dali... To je moc? Aby sa to nevytezno. Zmestie zo sačkovský. Ďakujeme. Oslava Halloweenu na našej škole sa už pomaly stáva tradíciou a tak sa náš strašidelný sprievod vybral postrašiť nielen domáce osadenstvo, ale aj deti z 9. a 13. materskej školy. Dám vám plný košíček. Ja som stará Ježibaba, nemyslíte, že som slabá. Poznám všetky čary, dobre sa mi darí. Ja som stará Ježibaba, nemyslíte, že som slabá. Mám aj jednu hračku, veľkú čiernu mačku. Deti do domčeka, u mňa nikto nenarieka. Ochutnajte perníček, dám vám plný košíček. Ja som stará Ježibaba, nemyslíte, že som slabá. Poznám všetky čary, dobre sa mi darí. Ja som stará Ježibaba, nemyslíte, že som slabá. Mám aj jednu hračku, veľkú čiernu mačku. Ja som stará Ježibaba, nemyslíte, že som slabá. Poznám všetky čary, dobre sa mi darí. Ja som stará Ježibaba, nemyslíte, že som slabá. Mám aj jednu hračku, veľkú čiernu mačku.
naša škola už od septembra žije zberom. Žiaci, ich rodičia, ba aj celé rodiny zbierajú vrchnáčiky od PET fliaš, aby tiež svojim dielom pomohli získať pre Michalovce zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Zbieranie vrchnáčikov nás blížilo aj s pani učiteľkou Kršakovou, ktorá je organizátorom na našej škole. Najviac nazbierala 6. A pod vedením pani učiteľky Kytánovej až 5 vriec. Zaiste ste zvedaví, koľko vrchnáčikov napočítali a uložili do vriec usilovní žiaci z 8. B. Bolo ich presne 58 646. Či aj zber papiera sa už objavil v nejakej knihe rekordov, to neviem. Ale mnohí žiaci z našej školy sa pokúsili prekonať aspoň ten svoj. Niektorí znuli aspoň na 5 kg, ďalší z 10 na 20 kg. Ale našťastie, aj teraz sa našli takí, čo neváhali doniesť i vyše 200 kg tejto vzácnej druhotnej suroviny. K ním patrí napríklad i Bianka Lustigová z 9. B triedy, ktorá priniesla 215 kg papiera a stala sa víťazkou jesenného zberu papiera v rámci celej školy. Konečný výsledok tohto zberu, 5,5 tón papiera, síce nebol najhorší, ale veríme, že v budúcnosti to bude oveľa lepšie. V polovici októbra vyšlo prvé tohtoročné číslo školského časopisu Kryštálik. Aj v tomto roku bude jeho redakčná rada pripravovať pre vás veľa zaujímavostí zo života našej školy. Priestor v ňom nájdu aj začínajúci autori poézie, prózy, výtvarníci i tvorcovia rôznych hlavolamov a podobne. Ak patríte medzi tých, ktorí ste ešte neprispeli do časopisu nejakou vlastnou tvorbou alebo nápadom, zahoďte lenivosť do kúta a začnite myslieť. Veď pocit, že aj vy ste jednými z tvorcov Kryštálika, určite stojí za to. Deň pred jesennými prázdninami sa v spoločenskej miestnosti uskutočnila súťažná prehliadka beatboxerov 4. až 9. ročníka. Celkom sa prihlásilo 10 žiakov, z nich 3 dievčatá a treba povedať, že takmer všetky vystúpenia boli príjemným prekvapením pre divákov i porotu, ktorá pri rozhodovaní to nemala vôbec ľahké. Na 3. mieste sa nakoniec umiestnil Majo Švajka zo 6. B triedy, na 2. Dagmara Badžová takisto zo 6. B triedy, no a víťazom sa stal Dávid Badžo z triedy 7. B. Na jeho vystúpenie si však budeme musieť počkať minimálne do najbližšieho vysielania našej televízie. Od jeho učenia a správania totiž závisí, či tých najlepších beatboxerov z našej školy uvidia diváci nielen tu v Michalovciach, ale prostredníctvom internetu, trebárs aj v Amerike. Po zrušení Centra voľného času v Michalovciach sa popoludňajšia činnosť väčšiny školopovinných detí presunula do základných škôl, v ktorých pod vedením svojich učiteľov deti rozvíjajú svoj talent a záujem v rôznych oblastiach. V tomto školskom roku sa na našej škole žiaci môžu realizovať v 28